Dobrý deň, milí študenti. Naposledy sme opustili Rímsku republiku v čase jej najväčšieho rozkvetu a zväčšuje sa jej územný rozmach a my si na dnešného dne ukážeme, ako a prečo sa Rímska republika zmenila na cisárstvo. Toto je mapa, kedy sme opustili naposledy Rím a ukázali sme si, že z pôvodne malého štátu, mestského štátu vznikla obrovská stredomorská ríša, ktorú stále spravovalo republikánske zriadenie a vysvetľovali sme si, že Rímania do istej miery zaviedli demokraciu, ale že prístup k úradom, k tým najvyšším mali predovšetkým tí najbohatší, teda nobilita. A ukázalo sa, že tento systém má mnoho trhlín a začal spôsobovať v Ríme pomerne veľké problémy a našou úlohou bude pochopiť, aké problémy a k akým zmenám to v Rímskej republike napokon viedlo. Začneme tým, že si vysvetlíme, akým spôsobom fungovalo rímske hospodárstvo v prevažnej väčšine. A to, čo vidíme na tomto obrázku, je ukážka tzv. Latifundia. Latifundia boli rímske veľkostatky, ktoré patrili bohatým vlastníkom pôdy a na týchto rímskych veľkostatkoch, kde sa v podstate vyrábali poľnohospodárske produkty, buď živočíšneho alebo rastlinného charakteru. Pracovalo množstvo ľudí, a boli to obrovské usadlosti a väčšinou na týchto poliach pracovali tzv. Proletári. Proletári boli najnižšie postavenou spoločenskou vrstvou v Ríme a boli to ľudia, ktorí nevlastnili de facto žiadny majetok, okrem svojich pracovných schopností a pracovali ako námezdní robotníci alebo roľníci na týchto veľkých pozemkoch na latifundiách. A za to dostávali mzdu a samozrejme živili svoje rodiny. Lenže, ako náhle sa Rím začal rozpínať, stal sa veľmi veľkou ríšou, zahŕňajúcou takmer celé Stredomorie, do Ríma čím ďalej, tým viac prichádzalo otrokov. A samozrejme, že z toho ekonomického hľadiska pre majiteľa latifundia bolo podstatne ekonomicky výhodnejšie zamestnať otroka alebo kúpiť si otroka, pretože majiteľ latifundia jednorazovo zaplatil určitú čiastku, vyššiu čiastku na začiatku, ale toho otroka mal v podstate dovtedy, kým otrok nezomrel, dokonca mohol plodiť deti, z ktorých samozrejme boli znova otroci, ktorí boli výsostným majetkom majiteľa latifundia a v podstate títo otroci pracovali len za stravu a za nejaké jednoduché oblečenie a za ubytovanie vo veľmi jednoduchých, prostých podmienkách. V rímskom práve bol otrok definovaný ako vec. Nebol to teda akoby človek. Teda napríklad aj vražda otroka sa hodnotila ako strata nejakého vlastníckého, narušenie vlastníckého práva, strata nejakého majetku. Čím viac bolo otrokov, tým boli lacnejší na trhu a tým bolo pre majiteľov latifundii výhodnejšie zamestnávať otrokov a pôvodní proletári, teda obyvatelia Ríma, ktorí pracovali za peniaze ako námezdní robotníci, zostávali bez práce a takýchto ľudí nazývame bezzemkovia, pretože nevlastnili žiadnu pôdu. A na druhej strane už sa nemali ani ako uživiť prácou, námezdnou prácou na latifundiách. Takýchto ľudí veľmi veľa pribúdalo. Keby som povedal, tie nožnice medzi tými najbohatšími a tými najchudobnejšími sa stále viacej roztvárali
až sa situácia v Ríme začínala stávať neúnosná, bolo jasné, že títo proletári, títo bezzemkovia sa začnú búriť a že to vyvolá v rímskej spoločnosti veľké vnútorné problémy. Bolo množstvo teórií, ako tento narastajúci problém vyriešiť s návrhom urobiť pozemkovú reformu. Prišli bratia Gracchovci, Tiberius a Gaius Gracchus, ktorí navrhli týmto bezzemkom rozdať štátnu pôdu a takisto súčasťou toho návrhu bolo aj, že čiastočne teda tí majitelia latifundií mali buď odovzdať alebo prenajímať pôdu týmto bezzemkom. Samozrejme, bolo to pre majiteľov latifundií ekonomicky veľmi nevýhodné, navyše tvrdili, že prečo by ste mali niekomu dávať zadarmo pôdu, prečo nedáte radšej nám, ju budeme lepšie spravovať, budeme mať väčšie výnosy a tak ďalej a tak ďalej. A v Ríme vznikli vlastne dva tábory. Jeden tábor bol tábor, ktorý zastával teóriu alebo návrh pozemkovej reformy bratov Gracchovcov. To boli predovšetkým teda tí menej majetní samozrejme. No a potom bol druhý tábor, ktorý reprezentovali najmä bohatí majitelia latifundií, ktorí boli striktne proti tomu. No a ten spor vyvrcholil tak, ako sa často v Ríme problémy riešili, a to politickou vraždou. Bratia Gracchovci boli zavraždení a tým sa vlastne aj tá koncepcia, ktorú navrhovali, rozdelenie teda pôdy medzi bezzemkov, stala bezpredmetnou. V každom prípade to ale problém bezzemkov nevyriešilo a bolo jasné, že ak sa nenájde nejaké riešenie, môže to znamenať vážny problém. Je zaujímavé, že s veľmi jednoduchou myšlienkou a zároveň veľmi účinnou prišiel tento muž, volal sa Marius. A Marius navrhol, aby títo bezzemkovia boli prijatí do armády a aby sa im vyplácal žolt. Pretože čím bolo územie väčšie, tým väčšia bola potreba armády, ktorá mala jednak udržiavať v poslušnosti pôvodné obyvateľstvo a jednak musela strážiť tie hranice, pretože na tých hraniciach samozrejme dochádzalo k rôznym roztržkám a útokom a podobne. Čiže potreba armády, alebo teda množstvo vojakov stále narastalo a ukázalo sa, že toto riešenie prijať do armády bezzemkov, zariadiť pre nich kvalitný vojenský výcvik a platiť im žolt, ktorý bol predovšetkým nejakou podielu na koristi, je veľmi efektívne opatrenie, pretože naozaj tých bezzemkov rapidne ubudlo a stali sa z nich legionári, ktorí po niekoľkých rokoch vojenskej služby mali dostatok peňazí našetrených na to, aby si mohli nejakú pôdu kúpiť a samostatne hospodáriť neskôr a podobne. Rímske legie, teda rímske vojsko, v podstate v časoch starovekého Ríma nemalo konkurenciu v celom svete. Boli to najlepšie organizovaní, najlepšie vyzbrojení a najlepšie vycvičení vojaci v Stredomorí, o čom svedčí celý rad ich veľkých vojenských úspechov. Takéhoto legionára máme vyobrazeného tu s jeho typickou zbrojou, ktorá je veľmi podobná tomu, čo sme videli napríklad pri hoplitoch v Sparte. Zdalo sa, že situácia s bezzemkami sa vyriešila, že sa vlastne akoby Rím zbavil dôležitého vážneho problému, ale Marius, ktorý navrhol a neskôr realizoval celú tú vojenskú reformu, získal na svoju stranu veľa priaznivcov, predovšetkým z radov bývalých bezzemkov. A
na základe čoho začali Mária volať vodca populárov. Slovo populus znamená ľud, väčšina ľudu, väčšina tých bezzemkov, ktorých bolo naozaj veľký počet, tak Mária považovali za veľmi schopného, dobrého vodcu a boli ochotní vlastne v rámci tých politických zápasov sa postaviť na jeho stranu. A samozrejme, väčšina tých populárov bola súčasťou armády. To vyvolalo strach a obavy na strane opäť tých bohatých, tej nobility, ktorí sa nazývali optimáti od slova optimus, čiže najlepší. A kým na čele populárov stal Márius, na čelo optimátov sa postavil Sula a opäť bol Rím rozdelený na dve proti sebe stojace skupiny. A optimáti sa obávali veľkej popularity, od slova populus je samozrejme od ľud, je odvodené aj slovo popularita, veľkej popularity Mária a obávali sa, že by to mohlo viesť až k tomu, že nakoniec tá pozemková reforma, ktorú navrhovali krachovci, to znamená rozdelenie tej štátnej pôdy a tak ďalej, by sa mohlo nakoniec zrealizovať a že by vlastne optimáti o svoju pôdu, o svoj majetok mohli prísť. Cítili sa skrátka v ohrození. A konflikty medzi populármi a optimátmi vyústili až do občianskej vojny. A občianskou vojnou nazývame taký vojenský konflikt, ktorý je v rámci jedného štátu, dvoch skupín v jednom štáte, to znamená, žiadna nejaká zahraničná intervencia tam nie je. A táto občianska vojna v podstate priniesla Rímu opäť krvavé šarvátky, nepokoje, samozrejme aj krízu hospodársku a podobne. Občianska vojna napokon skončila tým, že zvíťazil Sula, a teda zvíťazili optimáti. A Sula, aby si udržal moc a aby udržal poriadok v štáte, tak sa vyhlásil za diktátora. Ale nie tak, ako to umožňovala ústava Rímskej republiky, pretože Rímska republika poznala termín alebo funkciu diktátora, ale toho musel zvoliť senát, mohol vládnuť iba pol roka, no a potom pol roku sa musel zodpovedať za svoje činy senátu, ktorý mohol prípadne zneužitie moci súdne potrestať. A tu sa Sula za diktátora vyhlásil sám. Ak s tým senát súhlasil, tak predovšetkým kvôli tomu, že z neho boli vyhodení prakticky všetci nejakí zástancovia populárov. A nemal byť diktátorom na pol roka, ale prakticky do konca svojho života. Sulova diktatúra však trvala iba od roku 82 do roku 79 pred našim letopočtom. A počas tohto svojho vládnutia Sula veľmi kruto potrestal svojich odporcov, vytvoril zoznamy nepohodlných osôb alebo zoznamy svojich nepriateľov politických, ktoré sa nazývajú proskripcie. A odvtedy do dnes používame termín proskribovať niekoho, prenasledovať niekoho na základe jeho politických názorov. A na týchto proskripciách sa nachádzali vlastne zoznamy, teda ako som povedal, Sulových nepriateľov, ktoré ľudí, ktorí na týchto zoznamoch boli, mohol ktokoľvek beztrestne zabiť. A to vyvolalo samozrejme v Ríme obrovské napätie, atmosféru strachu a keďže nebola možnosť nejakej súdnej obrany alebo nejakého nenásilného postupu, ako by sa mohli prenasledovaní, proskribovaní ľudia brániť, tak sa snažili fyzicky zlikvidovať, zavraždiť Sulu a práve tie obavy z toho, že mu siahnu na život, prinútili Sulu, aby sa stiahol do ústrania a odovzdal opäť moc
republikánskemu zriadeniu, to znamená dvom konzulom, magistrátu a senátu ako zákonodarnému orgánu. My sme si ešte nespomenuli, keď sa už rozprávame vlastne o tom, že aké bolo politické zriadenie v republike, sme si hovorili na hodinách, že moc delíme na výkonnú, zákonodárnu a nezávislú súdnu moc. A to, že Republika Rímska nebola úplne demokratickým zriadením, o tom svedčí aj to, že súdna moc bola integrovaná do niektorých zložiek výkonnej moci, niektoré súdne právomoci mali samotné konzuly a takisto súdne právomoci alebo právomoc udeľovať nejaké tresty mal napríklad aj senát, teda zákonodárny zbor. Hoci sme si teda povedali, že do senátu sa mohli dostať ľudia nie na základe voľby, ale na základe vymenovania a za nejaké zásluhy. Takže vidíme, že pokiaľ v demokracii je výkonná moc, zákonodárna moc a súdna moc oddelené, a najmä súdna moc by mala byť nezávislá od výkonnej a zákonodárnej moci, v Rímskej republiky bola integrovaná do tohoto systému a v podstate ukázalo sa, že má to svoje nevýhody a prináša to nejaké zlyhania, pretože samozrejme to takýto systém, kde súdna moc je súčasťou výkonnej moci, vedie ku korupcii, vedie ku ovplyvňovaniu toho súdneho orgánu zo strany politikov a podobne. Sula sa teda stiahol do ústrania, ale ukázalo sa, že tie problémy Rímskej republiky ani zďaleka vyriešené neboli a ďalším veľkým problémom, ktorý vznikol, bolo to, že v spoločnosti sa nachádzala veľmi početná vrstva otrokov, ktorí žili v katastrofálnych podmienkach a ich špeciálna vrstva gladiátori. A v podstate každý deň sa mohlo stať, že prišli o život v gladiátorských zápasoch, hoci teda mali medzi otrokmi také výsadné postavenie, mali dobrú strávu, bolo o nich postarané, mali síce tvrdý výcvik, ale požívali isté výsady a samozrejme boli osobne neslobodní. A jeden z týchto gladiátorov, ktorý sa volal Spartacus, v roku 73 sa rozhodol, že s malou skupinou gladiátorov sa pokúsi uísť z otroctva a prebiť sa vlastne akoby z Ríma na slobodu. Vôbec Spartacus zrejme nepočítal s tým, že na jeho stranu, pretože tie zvesti o tom, čo Spartacus spravil, aké urobil povstanie, ako sa oslobodili nejakí gladiátori, sa niesla po celom Ríme. A čoskoro z pôvodne 70 zbúrencov vznikla armáda takmer 30 tisíc otrokov, ktorých veľmi schopný vojvodca Spartacus dlho organizoval a samotný Rím bol ohrozený prípadným útokom týchto vzbúrencov. No a bol to vážny problém, ktorý musel riešiť Krásus, ktorému sa podarilo nakoniec Spartakovo povstanie potlačiť a veľmi kruto potrestal všetkých týchto vzbúrencov, tí, ktorí prežili, boli pribití na kríže pozdĺž cesty Via Appia z Ríma do Capui na výstrahu vlastne všetkým otrokom, ktorí by prípadne sa niekedy vzbúriť chceli. Ale bolo jasné, že tá vzbúra otrokov, aj keď bola veľmi tvrdo potlačená, je opäť takým prejavom slabosti Rímskej republiky alebo toho, že ten systém, ktorý Rímska republika predstavovala, nebol úplne dobrý a úplne účinný. A navyše sa stalo to, že v Ríme zavládli také tiché dohody tých najmocnejších obyvateľov, správcov jednotlivých častí ríše. A Pompeius bol mocný muž, ktorý ovládal východ Rímskej ríše, to znamená všetkým oblasť Blízkeho východu, a polostrova Malej Ázie. A potom bol Cézar, ktorý bol vodcom populárov a dobil Gáliu, určite si ho pamätáte z Asterixa. No a nakoniec Krásus, ktorého sme si tu spomenuli ako toho, kto potlačil
Spartakovo povstanie, bol najväčším vlastníkom pôdy. A títo traja najsilnejší muži v štáte sa dohodli na tom, že si budú navzájom prihrávať politické funkcie, že sa budú striedať na pozícii konzulov, že budú peniazmi ovplyvňovať senátorov, ktorí ich mali zvoliť a podobne. A táto dohoda, tzv. Triumvirát, trval až dovtedy, kým jeden z nich, a to Krásus, z tej trojice nevypadol, pretože zahynul v boji s Partmi. A nakoniec zostali vlastne dvaja rivali, Pompeius a Cézar, medzi ktorými sa po smrti Krása začala občianska vojna o absolútnu moc v štáte. A keď sa Pompeius vrátil z východnej časti Rímskeho impéria do Ríma, začal sa pripravovať na prevzatie moci a keď Cézar dostal o tom správy, tak sa rozhodol opustiť Gáliu a prísť do Ríma takisto. A slávny je jeho výrok, keď prekročil riečku Rubikon, alea acta est, teda kocky sú hodené, už sa nedá vrátiť späť, už som sa rozhodol. A prichádza do Ríma a dochádza k občianskej vojne medzi Pompejom a medzi Cezarom, ktorá skončila víťazstvom Cezara, ktorý sa vyhlásil za doživotného diktátora. Teda bol to už druhý človek, ktorý sa pokúsil stať sa doživotným diktátorom a vyhlásil sa za neho sám. A jemu sa to aj podarilo, aj keď asi nie tak, ako si to predstavoval, pretože senátori s veľkým znepokojením vnímali koncentráciu moci v rukách Cézara, preto sa dohodli na sprisahaní a časť teda týchto senátorov Cézara napadla na schodoch do senátu. Každý z nich držal v ruke dýku, každý z nich bodol minimálne raz, aby sa tá vina ako keby rozložila medzi všetkých. No a Cézara zavraždili a vyhlásili obnovu Rímskej republiky alebo republikánskeho zriadenia. No, problém bol v tom, že Cézar bol naozaj veľmi populárny medzi mnohými ľuďmi a takisto aj medzi niektorými senátormi a tí považovali zavraždenie Cézara za naozaj prekročenie nejakej hranice, ktorá sa nedá ospravedlniť ani tým, že ideme brániť republikánske alebo demokratické, alebo ako by som to nazval, zriadenie. No a vyústilo to samozrejme do ďalšej občianskej vojny. Tí vrahovia Cézarovi, vrátane jeho adoptívneho syna Bruta, ktorého máme na tomto obrázku, boli pochytaní, potrestaní a moci v štáte, v Rímskej republike, sa ujal druhý triumvirát, teda druhá vláda troch, ktorá sa skladala z Oktaviána, Antónia a Lepida. Ten priebeh toho, ako ten triumvirát prvý dopadol, sa zopakoval aj pri druhom triumviráte. V podstate Lepidus sa stiahol z veľkej politiky tým, že sa stal najvyšším kňazom, mal svoje nejaké dobre zabezpečené miesto, ktoré bolo veľmi výnosné a hlavnými rivalmi v tom druhom triumviráte sa po odstúpení Lepida stali Octavianus a Antonius. Octavianus bol Cezarov adoptívny syn, bol to správca západu ríše a boj medzi Octavianom a Antóniom alebo ďalšia občianská vojna, ktorá prišla do Ríma, nakoniec skončila bitkou pri Mise Action v roku 31 pred našim letopočtom, kde bol Antonius alebo Antóniova flotila bola porazená Octavianom a Octavianus sa tento raz vyhlásil nielen za doživotného diktátora, ale za Cézara, teda cisára, na počesť svojho adoptívneho otca. A ten titul cisár vlastne zostal až po pád Rímskej ríše a reprezentoval vlastne neobmedzeného vládcu
Takže Rím sa opäť vracia ku absolutistickej forme vlády. V roku 27 pred našim letopočtom bol teda Octavianus korunovaný za cisára a predznamenal začiatok nového obdobia, novej politickej formy riadenia štátu, teda cisárstva, samovlády. Išlo opäť o absolutistickú vládu, aj keď zostali vlastne pôvodné orgány, tak ako ich poznáme, napríklad aj senát, ale vysvetlíme si, ako sa zmenilo jeho postavenie alebo jeho právomoci. Octavianus prijal prídomok Augustus, čo znamená vznešený. Titul Princeps znamená, že samotný cisár sa stal súčasťou zákonodárnej moci, stal sa súčasťou senátu, stal sa senátorom, a to dokonca tým najmocnejším senátorom, ktorý mohol v podstate vetovať akékoľvek rozhodnutia senátu bez ohľadu na to, či boli schválené väčšinou alebo nie. A pravda je taká, že takých rozhodnutí senát neurobil veľa, pretože samozrejme sa obávali absolútnej moci cisára. Takže senát formálne existoval. Zdalo sa, ako keby forma demokracie stále tam nejakým spôsobom v tom štáte trvala, ale pravda bola taká, že ten senát bol vlastne iba formálnym orgánom, ktorý jednohlasne odhlasoval to, čo si želal cisár, a nielen Octavianus, ale aj mnohí ďalší, ktorí prišli po ňom. Takýchto formálnych parlamentov nájdeme aj v súčasnom svete v niektorých krajinách veľmi veľa. Pamätáme si ho napríklad aj z čias socializmu v Československu, kde síce formálne ten parlament existoval, ale v podstate tým, že do parlamentu sa vtedajšieho mohli dostať len ľudia, ktorí sympatizovali s vtedajšou komunistickou mocou, tak skutočný význam parlamentu ako nejaké demokratické ustanovizne v podstate v tom socialistickom režime neexistoval. Boli to figurky, ktoré hlasovali jednohlasne za čokoľvek, čo si najvyšší predstavitelia komunistickej strany želali. Takže ten model v podstate, kde formálne parlament existuje, ale de facto nemá žiadne rozhodujúce právomoci, to je práve ten model, ktorý nastolil Octavianus Augustus, ktorý fungoval v cisárstve, a znamená teda princeps, prvý medzi rovnými v rámci senátu. Imperátor znamená vládca impéria, imperium románum, rímska ríša, tak sa nazývalo rímske impérium, ktoré v podstate siahalo od západu, Stredomoria, až po blízky a stredný východ, a bolo ríšou, ktorá dovtedy nemala obdobu. No a titul Cézar, čiže cisár, je prebratý od akoby predchodcu cisárstva, Gaja Julia Cezara, ktorý sa prvýkrát stal doživotným cisárom a ktorého senátori nakoniec zavraždili. Ako vyzeralo cisárstvo, či to prospelo rímskemu štátu alebo nie, o tom si porozprávame na budúce.